širšie ako klasická bunka. Čo? Táto je širšia ako normálna klasická bunka. Kurva, ako... Hej, sa odopla! Dá sa odopla, preto mu nejde. Jasne. No, opájte sa tam volá kto divší, nie ja. Určí. To ja nemusím. Čo ty vyprávaš? Áno, zošponuj. Tie pásiky zoštilujú. Áno, jasné. To zhruba nie zoštilujú, práve že oni ťa zhoršujú. Tak to by mali. Tak by si mal mať, no. Keby uťahal za sebou, ako si to robí. Nebolo by zle. Jak to istý. Konečne by cesta bola Moravciach opravená. Ja ho v podstate rozoberiem. Pozeraj, čo robia tie Eternity. Nič, to je. Ja som povedal, že nech to tak pomaly vyberá. Tak počúvam. Martin tam nespí? Nie, pozerali sme. Sme ho zobudili. Volá, ako sa to zase na tú stranu otočilo. Neodopol sa? Asi sú tie kurtne nerovnako dlhé. Nie, že ja som sa ho pýtal, či už prenášal. Skoro ako my.